Ja mám špinavý tanier, špinavý obrus a je mokrý nožik. No, tak toto dnes vyzerá na veľmi zaujímavý večer. Tak keď sa nám niečo podarí, tak sme z toho dojaté. Za mňa došli tak trošičku suchšie, ale ináč fajn. Myslel si, že poviem, že sú kupované a hneď má čo hejtiť. Hneď na prvý pohľad. Celé zlé. To sa hodí tak motoristu pri diaľnici. Keby som si objednal v reštaurácii, ak hovoríš, miešané file a dostal by som rezeň, tak by som im to vrátil. Čakala, že za hviezdy, tak hviezda padla. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.